Vážený pán minister, pokladáte za vhodné, že celoslovenské testovanie žiakov 9. ročníkov základnej školy sa uskutoční 8. apríla, teda prvý deň po veľkonočných prázdninách, keď je na základe skúsenosti pedagógov sústredenosť žiakov veľmi nízka? Neuvažujete o posunutí tohto termínu? Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážená pani predsedajúca, vážené pani poslankyne, páni poslanci. Posun termínu testovania 9 z marca, kedy doteraz prebiehal na apríl v budúcom roku, bol iniciovaný práve požiadavkou riaditeľov základných škôl. Požadovali neskorší termín testovania 9 z dôvodu ťažko udržateľnej motivácie k učeniu sa po uskutočnení marcového testovania 9. Túto požiadavku na neskorší termín testovania 9 podporili aj riaditelia stredných škôl, ktorí poukazovali na slabšiu pripravenosť žiakov základných škôl pri prechode na strednú školu a jeden z dôvodov vidia tiež v zníženej motivácii žiakov základných škôl k učeniu sa po realizácii testovania 9. Termín testovania 9 musí zohľadňovať aj to, aby bez problémov žiaci a školy dostali výsledky testovaní ešte pred termínom prijímacích skúšok na stredné školy. Nastavený termín 8. apríl 2015 vyhovuje tejto požiadavke vzhľadom na takmer mesačný posun termínu testovania. Je ale pravdou, že výnimočne v roku 2015 akurát výjdu veľkonočné sviatky v takom termíne, v akom ste hovorili, pán poslanec, preto Národný ústav certifikovaných meraní, ktorý toto testovanie bude vykonávať, hľadá a mapuje technické možnosti tak, aby aj v prípade možného posunu termínu testovania 9 na ešte neskorší deň bolo dodržané to, o čom som hovoril predtým, že žiaci a školy dostanú výsledky testovania pred termínom prijímacích skúšok. Ak teda takéto riešenie nájdeme a nebude ohrozené doručenie výsledkov žiakom a školám na čas, nevylučujeme možnosť, že termín testovania 9 posunieme ešte o pár dní neskôr a školy budeme o tejto zmene v najbližších dňoch informovať. Ďakujem, pani predsedajúca, skončil som. Ďakujem pekne. Pán poslanec žiada doplňujúcu otázku. Nech sa páči, môžete ju položiť. Ďakujem, pani predsedajúca, za slovo. Ďakujem, vážený pán minister. Som vďačný za konštruktívnu odpoveď aj za spoločné zamyslenie. Tak, ako ste hovorili, tak vlastne reagujeme na podnety z pedagogickej praxe riaditeľov a učiteľov škôl. Ja sám v minulom roku, v rodine sme mali 9 a vieme to ten marec, apríl, je to dobrý posun, je to dobrá myšlienka, ale upozornili ma kolegovia, pretože som aj bývalý učiteľ, že vlastne po 6 dňoch voľna, kde tie deti sú častokrát rozcestované, tak tá sústredenosť je nízka. Určite to stalo neúmyselne, preto som na to upozornil. A dovolím si teda položiť tú doplňujúcu otázku. Viacerí kolegovia, učitelia sa pýtali na to, že či sa neuvažuje, respektíve v akom horizonte sa uvažuje nad tým, že by sa z testovania, z tohto celoslovenského testovania stali de facto prijímacie skúšky, ktoré boli celoplošné. Poviem aj konkrétny príklad tým, že minulý rok sme mali takéto testovanie v rodine, tak môj syn urobil teda podľa požiadavok strednej školy toto testovanie a nemusel robiť prijímacie skúšky. Na mnohých školách to takto je. Že či sa uvažuje v tomto smere posunúť a zjednotiť to testovanie s prijímacími skúškami nejakým silnejším spôsobom. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem pekne za doplňujúcu otázku. Samozrejme je toto legitímna otázka z vašej strany, pán poslanec. No ešte by bolo z mojej strany momentálne predčasné povedať, či z tohto dobrovoľného princípu, ktorú dnes má právo stredná škola si zvoliť, že uzná testovanie 9 ako súčasť prijímacích skúšok, alebo ho bude považovať za vykonanie, ak dopadne dobre. Musíme skôr hovoriť o tom, keď budeme mať úplne jasne pod kontrolou, že tie výsledky budú objektívne, že sa nám podarí odstrániť spôsobom nejakej kontroly to, že síce dochádza k výmene pedagógov pri dozore počas testovania a častokrát ide o riadenú výmenu, kedy pedagóg z jednej školy na druhú ide a s tým, že presne vie, kde ide a je dohodnutý s kolegom, že mu teda dohľadne na tú triedu, prípadne helfne tým študentom, aby tie výsledky boli dobré. Čiže keď sa nám podarí naozaj zobjektivizovať to tak, aby sa z titulu dosahovania lepších výsledkov nedal nájsť spôsob, ako vylepšiť ten výsledok bez toho, aby žiak tie vedomosti také mal, tak potom určite môžeme z toho spraviť aj podklad pre prijatie na strednú školu, ale musí to byť potom definitívne odsúhlasené aj všetkými strednými školami, ktoré budú takýto test uznávať. Ale možno, a dúfam, že smerujeme k tomu, to testovanie je už teda
z väčšej časti bude prebiehať do budúcna už len elektronickou formou, čo zase zvyšuje možnosť blížiť sa k tomu, čo ste naznačili. Ale že by to bolo o rok, to určite ešte nie. Ešte máme pred sebou veľa práce, kým si zvykneme na to, že to má byť výsledok vedomosti žiaka a nie snažiť sa ten dosiahnuť výsledok lepší, aby sa s ním mohla pochváliť škola. Takýto trošku nekalý jav tu ešte stále máme. Ale beriem ako námet. Ďakujem.